Ahojte, toto je bunda Grafton. Je to vlastne bunda od holandskej značky Vintage Industries. Prečo si ju vybrať? Jednak vidíte tú veľkú výhodu v tom, že tá bunda je takto jednoducho zbalená. Ja som ju tou gumičkou, no samozrejme je to púzdierko, ale v podstate ešte stále to môžete stiahnuť tou vlastnou gumičkou toho púzdra. Bunda je veľmi kompaktná, momentálne mám vyťahnutú v tejto červenej, alebo ako oni nazývajú plam, teda slivkovej farbe. Každopádne sú tam rôzne farebné verzie, či už je to čierna, woodland alebo niečo podobné. Takéto vrecúško je vždy súčasťou, samozrejme vo farbe. Je vyrobené z toho istého materiálu, je to vlastne polyester v ripstopovej, mikro ripstopovej úprave. To znamená, že sú tam také malé štvorčeky proti šíreniu poškodenia. Každopádne je to teda 100% polyester. Bunda sama o sebe vyzerá asi takto. Ja si osobne myslím, že je to taký ľahký anorak, ktorý sa dáva cez hlavu a je to jednak veľmi komfortné riešenie, jednak veľmi kompaktné riešenie a zároveň maximálne postačujúce pre také obdobie, povedal by som, že leto, jeseň, jar, úplne v pohode. Samozrejme, čo by to bolo za bundu bez kapucne, máte tu možnosť kapucničky. Na boku, ak ste to mali možnosť vidieť, je takýto zips, aby ste si to ľahšie vedeli na seba nahodiť a prípadne shodiť. Dosť to pomáha, síce je to nejakých 15-20 cm zipsu, ale veľmi slušne vám to zväčší ten priestor, aby ste si vlastne tú bundu vedeli na seba natiahnuť. Na druhej strane symetricky je takéto sťahovanie klasickou gumičkou a plastovou sponkou. Po zapnutí máte možnosť samozrejme stiahnuť aj tú kapucňu. Opäť je to plastová spona a gumička. Trošičku sa s tým na niekoľký pokus potrapíte. Na druhej strane nie je to žiadny problém. Poznám veľmi málo ľudí, ktorí si to sťahujú za bežných podmienok niekde v meste. Na druhej strane v prírode, ak vás vychytá nejaký fakt silný vietor, prípadne dáš, tak je super si to môcť stiahnuť. Samozrejme tú kapucňu využívať ani nemusíte. Máte tu vrecko, pomerne veľké. Je polstrované takýmto jemným polyesterom. Tá polyesterová počívka je v podstate pod celou bundou. Je to veľmi príjemné, hlavne na rukách, je to teplejšie a je to oveľa príjemnejšie. Vrecko sa zapína suchými zipsami a samozrejme klasikou. No a máte ešte dvojicu vreciek na ruky, čiže opäť sú to zipsovateľné vrecka. To znamená, že plnohodnotné, nie sú otvorené, môžete tam dať nejaké veci, ak pôjdete si ráno zabehať a máte ľahkú bundu, ktorá vám nebráni v pohybe a zároveň si ju môžete zobrať kdekoľvek, kam pôjdete, pretože je to ľahké, skladné, kompaktné riešenie. Videli ste hneď na začiatku to mikrobalenie, takže úplne super vec. Vintage Industries je holandská značka, myslím si, že aj v tejto civilnej červenej farbe to nevyzerá vôbec zle. Samozrejme nájdete tam aj woodlandovú verziu, aj čiernu verziu, takže bez akýchkoľvek problémov si takto vyzerá bunda, ľahká bunda Grafton od Vintage Industries. Čo by som ešte chcel dodať, na konci zápestia je gumička, elastická, dobre to drží, dosť to doťahuje vlastne k tým zápestiam, ale nie tak, aby to nejakým spôsobom škrtilo. Je to lepšie ako nejaký suchý zips, pretože suché zipsy sa zvyknú nejakým spôsobom opotrebovávať, zvlášť tie menej kvalitné. Na druhej strane takáto gumička má dobrú životnosť, takže dobre spracovanie, Grafton od Vintage Industries. Ďakujem, ahojte.